Ahojte priatelia, vítam vás späť na mojom kanáli. V minulom videu sme spolu venčili larga, čierneho vlčiaka z útulku. No a ak ste videli video, tak na konci prišla otázka, či sa largo vrátil do útulku. No a ak ste zvedaví na pokračovanie jeho príbehu, tak v dnešnom videu sa dozviete, čo sa stalo ďalej. Largo sa teda do útulku vrátil, ale premýšľal som o tom, či by som mu nejako ešte vedel pomôcť, keďže venčenie sme mali za sebou, nejaké 3 hodinky sme spolu stravili, ale keďže Largo je extrémne bojazlivý, tak za tak krátky čas sa s ním veľa robiť nedá, čiže to bolo skôr také spoznanie situácie, v akej sa Largo nachádza. No a kontaktoval som ľudí z útulku a dohodli sme sa, že si ho na nejaký čas vezmem k sebe na predajňu, pretože mi prišlo celkom fajn riešenie to, že by sme tým, že Largo sa extrémne bojí ľudí, tak by sme ho vystavili situácii, kedy by s tými ľuďmi musel byť. Prišiel deň, kedy som sa pre Larga vrátil, no a vy si už môžete pozrieť video a ja vám budem komentovať, čo sa vlastne dialo od začiatku až vlastne do konca, kedy som Larga mal u seba. No a poďme sa pozrieť teraz spolu na spomínané video. Pôvodný plán bol taký, že prídem autom, nosím v kufri prepravku, v ktorej nosím svojho psa Timmyho, ktorý je len o kúsok menší ako Largo. Tak som to teda skúsil tak, že chcel som vedieť, či možno tam do tej prepravky ho nejak jednoducho nedostanem. Ale keďže mi bolo jasné, že Largo do nej nevlezie, tak som mal pripravený aj záložný plán. Keďže som išiel v predstihu, mal som 1,5 hodiny, aby som to stihol. Tak sme sa vybrali pešo, prešli sme sa, zároveň sme vybili trošku energie, čo bolo fajn, lebo potom na predajni som s ním potreboval ďalej pracovať. No a prvá úloha dňa bola tá, aby som do 9:00, kým otvorím predajňu, dostal Larga na miesto, kde bude tráviť nasledujúce dni, možno týždne. Takže prvá úloha teda bola dostať ho na to miesto. U bojazlivých psov aj u nebojazlivých častokrát psi bojujú. Ak sa im niečo nepáči, tak samozrejme kladú odpor, ale dôležité je zotrvať a to som robil aj v tomto prípade. Čiže hoci som Larga neťahal na silu, čo som mohol prísť, stiahnuť ho tam a vybavené, ale ako náhle začal ťahať, tak minimálne som ho nepustil odísť z danej situácie, jednoducho musel sa s tým vysporiadať. Takže to bola taká prvá skúška, väčšia úloha ako pre Larga, tak aj pre mňa. Trvalo nám 8 minút a Largo je na mieste, dnešná úloha splnená. A začíname socializáciu. Trvalo asi pol hodinku, kým sa aspoň trošku uvoľnil. Čo, Largo? Pamlsok ho nezaujíma. Takže tu máme druhý pokus, kedy som ho na to miesto dal. Potom zišiel dole a potreboval som si ešte teda doťuknúť a preveriť, či už na ňo pôjde v pohode, alebo tu bude znova nejaký boj. Ale už to trvalo podstatne kratšie, keďže Largo zistil pri prvom pokuse, že teda ja neustúpim, tak už to pochopil a išiel oveľa skôr. Skúšal som mu dávať aj rôzne pamlsky, aby som vedel, či si ich vezme alebo nie. Odpoveď je jasná. Pamlsky ho aktuálne nezaujímali. No a zobral si ho až vlastne neskôr, keď som sa otočil a videl, že na ňo nepozerám a má trošku kľudu, ale z ruky zatiaľ bez šance. No a na tretí deň už som ho začal pomaličky učiť. To znamená, vždy, keď sme vychádzali cez dvere, tak som ho stopol. Musel vedieť, že vlastne prvý pôjdem ja,
pretože kto chodí prvý, vodca svorky. Takže Largo to veľmi rýchlo pochopil, ostal pekne čakať, no a takto spolu sme prechádzali cez dvere. Tu je naša prvá väčšia spoločná prechádzka, kedy som zobral svoju rodinu, manželku a 2 deti. Chcel som vedieť, ako bude reagovať hlavne na deti, pokiaľ budú nejaké pri ňom akčnejšie, či budú tam nejaké známky agresie, útočenia alebo niečo. Ako vidíte, Largo ide veľmi pekne na prechádzke. Mám výcvikové vodítko. Nechal som syna, aby išiel pri ňom a vidíte, Largo úplne v pohode, tak viac menej aj pokojne reaguje, takže s deťmi problém nemal. No a takto vyzerali naše prvé dni na predajni. Čiže keď som Larga pustil, tak za každým, keď som prechádzal a on videl, že sa k nemu blížim, tak urobil kolečko okolo celej predajne, okolo granul a snažil sa mi vyhnúť. V podstate na začiatku nechcel nejak ani veľmi vodu, granulky ho tiež veľmi nezaujímali. Snažil som sa čo najviac chodiť, aby si proste na to zvykal. No a tu som skúšal, či už si granulky vezme, pokiaľ ma neuvidí, alebo nie. Ale samotné granule ho zatiaľ teda nezaujímali. Toto bola časť, kde som potreboval dostať Larga do klietky, keďže som chcel večer ho vlastne nechávať u seba na predajni. Nedovolil by som si nechať ho na voľno. Neviem, čo by teda do rána spravil, ale mám teda takúto väčšiu klietku. Takže na noc som ho potreboval dostať do nej, takže trénovali sme to už počas obedu, aby som si večer bol istý, že tam pôjde. No a ako vždy začínam s takými vecami postupne, to znamená, aby si pes nespojil danú vec s nejakou negatívnou skúsenosťou, ale zasa nejdem na psi nejak úplne mäkko a v podstate s láskou, že ak nechceš, tak samozrejme nemusíš. Takže cieľ bol jasný, dostať ho do tej klietky, no a už som len čakal, či to pôjde ťažšie, alebo to pôjde pomerne ľahko. Tu ma celkom Largo prekvapil, pretože bez nejakého väčšieho odporu do tej klietky vliezol a zrejme mu takéto priestory aj celkom vyhovujú, pretože po chvíľke, ako teraz uvidíte, sa vlastne uvoľnil a ľahol si. Takže toto bol skvelý signál. Nechal som ho takto chvíľku a následne potom som ho z prepravky vybral von. Vždy je dobré učiť psi také pomaličké kroky, to znamená nie, že ho tam zavriem večer a pustím ho až ráno, ale skrátka, aby vedel, že nič strašné sa tam v tej klietke nedieje. Takže tu znova skúšam ho prepínať medzi vodítkami čo najviac okolo krku, aby som manipuloval zasa, aby si zvykal. No a tu znova skúšam si, či pôjde zasa o niečo jednoduchšie do tej klietky, ale s týmto poklopať Largo problém nemal. Tu sme na bežnej prechádzke, chodili sme ráno, na obed a večer, čo najviac medzi ľudí. Largovi som skúšal tie najlepšie granulky, ktoré na predajni mám. Samostatné však nechcel ani jedné. Zisťoval som v útulku, tak tam jedol granulky zmiešané spolu s konzervou. Čo zatiaľ bolo, tak vlastne sa len napil vody. Pamlsok z ruky stále aj po niekoľkých dňoch nechcel. Toto je prvýkrát, kedy sa takto pri mne uvoľnil a ostal ležať. No a tu už mu dávam granulky zmiešané, respektíve tu je v podstate len samotná omáčka s pár granulkami. Tu zbaštil, tu už bolo možno druhý deň, tretí, kedy toho teda veľa nenajedol. Čakal som schválne, či vyhladne, lebo častokrát je to len zo stresu. No tak potreboval som teda, aby sa už najedol, tak primiešal som konzervu, no a to už mu celkom chutilo.
ale bol vždy opatrný, ako náhle som prechádzal okolo, tak okamžite utekal preč. Takže tu už som mu začal dávať jedlo do misky, keďže už prešlo pár dní a vedel som, že čo mu asi chutiť bude. A tu dostal výnimočne samotnú konzervu, pretože tiež večer som chcel, aby sa poriadne najedol, aby mu do rána pretravilo. No a tu máme ďalšiu spoločnú prechádzku. Deti som nechal chodiť pri ňom, úplne bez problémov vlastne na nich reagoval. Na vodítku ide veľmi pekne, tiež si nevšimal nejak iné psy, keď vyštekávali. Takže v tomto to bolo úplne v pohode. Bral som ho čo najviac medzi ľudí, pokiaľ to bolo možné, aby si zvykal aj na hluk aut. Deti som nechával, aby boli pri ňom také hlučnejšie, akčnejšie. Skrátka ani raz sa neprejavil nejak, aby išiel do agresivity. Tu je náš každodenný odchod z predajne, čiže vždy pred otvorenými dverami stopka, aby sa učil, že teda otvorené dvere neznamenajú, že môže výjsť. No a toto bolo prvé ráno, cez víkend, kedy som bol vybehať svojho psa Timmyho. S Timmym sme prešli značnú časť, takže on bol vybehaný. Jeho som dal do klietky, aby Largo bol vo väčšej pohode a mohol byť na voľno. A Timmy je pes, ktorý na väčšie psy práve reaguje dosť akčne. Je to dominantný pes, ale pri Largovi to bolo úplne v pohode, čo ma tiež milo prekvapilo. A vyzeralo, že možno by sa chceli aj hrať, ale prvýkrát som ich nechcel hneď dávať takto dokopy. Largovi som dal najesť pri Timmym, chcel som vedieť reakciu, ako bude vlastne fungovať s iným psom, ale vyzerá, že so psami problém nemá. Aj v útulku vlastne bol v kotierci s iným psom. Pekne si psa ide očúchať, takže v tomto vie, ako sa správať. Bohužiaľ, kým som mal Larga, nestihol som ich dať nejak dokopy, aby som ich išiel venčiť spolu, keďže času nebolo veľa a ja s tým im hlavne chodím cez víkendy, ale aspoň takto nejako som potreboval overiť, ako sa bude správať k inému psovi. Vonku, keď na ňo nejaký pes štekal, tak v podstate išiel bokom. Čiže zrejme tiež, ak má možnosť si ovoňať psa, byť v kľude, tak vyzerá, že je pokojnejšie, ako keď nejaký pes na ňo šteká a vtedy má skôr takú tendenciu, že by z danej situácie chcel odísť. Ale tu, ako vidíte, vyzerá, že spoločnosť Timmyho sa mu celkom páči. Znova odchod z predajne, čakáme na otvorenie dverí a znova učíme sa, utužujeme to, že prvý ide vždy vodca, to znamená, že nesmie odísť z dverí len tak sám. Vidíte, olizovanie, to je znak nervozity, ale neťahá, je uvoľnený, takže odporúčam to učiť aj vášho psa. Takže Largo je u mňa už takmer týždeň, zajtra to bude 7 dní, čo som si ho vzal. A mal dosť času na to, aby sme sa trošku oťukali, spoznali. A teraz ide tá pre Larga hlavne najťažšia časť. A to bude to, že bude si musieť začať zvykať na dotyky od ľudí. Doteraz som sa ho nedotýkal, rozprával som na ňo minimálne. Celý týždeň v podstate, kým som bol v práci, tak ležal, sedel pri mne. No a teraz mu dám tento výcvikové vodítko.
aby som si ho vedel korigovať, ak by náhodou ma chcel chňapať. No a môžete sledovať so mnou, ako nám to pôjde. Snáď sa to zaobíde bez krvi. Najťažšia práca je práve s bojazlivým psom. Riešia sa ešte ťažšie ako nejaké agresívne, dominantné psy. Takže u nich treba byť opatrnejší, pretože stačí jedna chyba a môžete s ňom stratiť dôveru. A to nechceme, lebo týždeň sme ju budovali. Takže ako vidíte, momentálne ho hladkám vodítkom zatiaľ iba. Potrebujem trošku mu dať. Tak. Dobre, takže prvá úloha je splnená. Mám na ňom dobré stopovačku. A teda výcvikové vodítko. Largo sa už naučil v útulku to, že vlastne ho pripínajú a odopínajú, takže to celkom zvláda dobre, hoci má úplne vystrašený pohľad, ako môžete vidieť. Dám si vás bližšie. Môžete sledovať, ak to vidno, keďže je čierny, tak je to horšie, ale vidíte ten strach v jeho očiach, ale ešte sa nestalo, aby ma išiel chňapnúť. Čo uvidíme, čo bude robiť teraz, keď sa ho vyslovene budem chcieť dotýkať. Takže ak sa pes bojí čohokoľvek, tak vždy vravím, že potrebujete ho v danej situácii čo najviac vystaviť, aby si vlastne na ňu zvykol. Ja už cítim, ako sa začína trošku triasť. Čiže ak by sa bal aut, mám chodiť vždy popri ceste, aby sa naučil na zvuk aut. A ak sa bojí ľudí, čo najviac medzi ľudí, a Largo sa bojí ľudí a nepozná veľmi dotyky, takže mojou úlohou je ho dať čo najskôr ako tak dokopy, aby začal si aj človeka, aj tie dotyky užívať. Tak poďme na to. Ako vidíte, dal sa do kúta. Takže teraz má aj trošku polohu, kde by mohol vlastne chňapať, čo samozrejme my nechceme, aby chňapal. Takže asi nevidíte. Takže vidíte, akýkoľvek dotyk, keď to vidíte, tak s ním trhne, ale poklopať je ako socha, vôbec sa nehybe. Ja ho vôbec neškrtím, vodítko mám jemne uvoľnené. Mám ho len pripravené, ak by náhodou ma chcel chňapnúť, aby som ho vedel zastaviť. Takže týždeň sme mali taký kľudný a tento týždeň potrebujem pritvrdiť. Takže takéto hladkanie bude zažívať často. A tým, že zistí, že pri každom dotyku sa vlastne nič nestalo, tak verím, že si na to zvykne a nemusel by to byť nejaký veľký problém. Takže ako vidíte, ani sa na mňa nepozrie. Largo vôbec nie je agresívny. Ak možno chňapal, tak chňapal len zo strachu. Ale vedie si veľmi dobre. Že Largo. Inak práca s bojazlivými psami je to najhoršie, čo môže byť. Pretože oveľa skôr zvládnete nejakého dominantného psa, respektíve agresívneho. Tým, že tam potrebujete mu len ukázať, že sa ho nebojíte a že kto tu bude šéfom. Ale u bojazlivých psov si potrebujete získať dôveru, rešpekt a je veľmi ľahké ju u takých psov stratiť. Takže Largo si vedie skvelo. Super psiček. Dobrý. Takže na úvod by to stačilo. No a vidíme sa už čoskoro snáď pri nejakom väčšom mojkaní s Largom. Že Largo? Že?
Po týždni je toto prvýkrát, čo si Largo zobral pamlsok priamo z ruky. Takže ďalší malý pokrok. Super, Largo. Super. Super. Takže tu nasadzujem Largovi výcvikové vodítko. Vzadu vidíte náhubok, to znamená, že idem sa pokúsiť dať Largovi náhubok. Bolo to z dôvodu toho, že som ho mal už týždeň. A to bolo taký oťukávací, aby on si trošku zvykol na nejaký ten režim. Zistil, že vlastne môže byť pri mne kľudný, nemám snahu na ňo šáhať ani nič podobné. A teraz som to potreboval zintenzívniť a chcel som mať istotu jednak, že nepohrízie mňa a zároveň, aby som čo najviac mohol manipulovať aj okolo jeho tváre, uší a takto, tak som sa rozhodol, že mu ten náhubok dám. Výhoda druhá je tá, že vieme, že na náhubok už ako tak bude zvyknutý, čiže bude mať nejakú tú pozitívnu skúsenosť, pretože vidíte, idem na to veľmi opatrne. Začínam len s hladkaním, skrátka, aby si to spojil s niečím príjemným. Takže toto bol dôvod, prečo som potreboval mu ten náhubok dať. A na druhej strane myslím si, že každý jeden pes by mal zvládnuť mať náhubok, pretože nikdy neviete, či budete potrebovať ísť k zverolekárovi alebo čokoľvek. Takže je dobré ho učiť ešte predtým, než náhubok reálne budete potrebovať. Nerád si hladkám zhora, ale viac menej chcem teraz vyskúšať, ako je na tom, či bude chňapať. Zatiaľ sa javí celkom fajn. Chcem mu dať náhubok, aby som ho mohol čo najviac počas dňa hladkať. Je to možno trošku komplikované, ale som nastavený tak, že to určite zvládneme s Largušom. Nie. No takéto veci treba ísť veľmi opatrne. Nerad by som, aby mňa chňapol a nechcem ho aj zbytočne vyplašiť. Takže aj vám všetkým odporúčam, hoci máte svojho vychovaného psa doma, tak odporúčam vždy napríklad náhubok, prepravku, čokoľvek robiť štýlom, aby pes si to spojil najprv s niečím príjemným. Preto Larga momentálne takto hladkám. Jednak si chránim ruku, keby náhodou ma chcel chňapnúť. A druhá vec je, že teda je mu to príjemné. Teraz mám vodítko povolené, aby vedel, že má to byť taká pohodička. No a budeme skúšať. Dnešný cieľ cez obed je dať mu náhubok. Tak uvidíme, keby to nešlo veľmi dnes, tak ešte si dáme zajtra jedno do obedia, ale potom to už bude musieť ísť. Dobre. No, hladkáme sa iba. Myslím, že na dnes dáme Largovi pokoj. A skúsime to ešte, počas dňa budem skúšať viackrát ho takto aspoň s náhubkom hladkať. Ale zajtra na obed už si dávame jasný cieľ, že to zvládneme. Už mám len hodinku času medzi obedom a
teraz po takej stresovej situácii by som ho chcel práve zobrať trošku ešte vonku, aby to zo seba dostal, aby to mal spojené s niečím práve príjemným, čiže bude vedieť, že takýto výcvik bude znamenať potom fajná prechádzka vonku. Takže my sa ideme prejsť a skúsime to isté potom budúci, teda ďalší obed. Tu nám máme teda ďalší obed. Už Largo viac menej vedel, o čo ide. No a tento obed som si dal, že to musíme zvládnuť. Takže išli sme na to trošku rýchlejšie a Largo zareagoval výborne. Ani raz nemal nejakú tendenciu zaútočiť, chňapnúť, hoci zo strachu, čo som myslel, že nejaký ten výpad môže mať. Ale poklopať na to, aký je vystrašený, tak reagoval na to celkom fajn, tým, že aspoň nechňape. Takže za toto som bol veľmi rád. Veľký krok aj pre Larga, pretože nechal si vlastne nasadiť niečo, čo mu určite nie je príjemné. Nevedel, čo sa bude diať. Ale znova, tým, že aj videl predtým situácie, kedy som ho podával na jeho pelech, do klietky, keď sme odchádzali z dverí, vždy videl, že jednoducho tým šéfom som tu ja a musí ma rešpektovať, tak jednoducho bol už o niečo zrejme pokojnejší, už mi nejako ako tak dôveroval, takže v tomto to bolo úplne v pohode. Takže toto som dúfal, toto som potreboval. Môžeme už dať aj dole. Dokonne ho úplne. No, môže začať intenzívny tréning. Largo, ako aj každý iný pes, ktorý dostane prvýkrát na hubok, tak vlastne bude s ním trošku bojovať, ale musí si proste na ňo zvyknúť. Toto by mal zvládnuť úplne každý pes, či ho máte od šteniatka alebo od dospelého. Skrátka na hubok mal by byť na ňo aspoň čiastočne zvyknutý, keď idete napríklad k zverolekárovi alebo budete potrebovať niekedy cestovať vlakom alebo autobusom, tak mali by ste zvládnuť dať na hubok svojmu psovi a on by ho mal začať vlastne rešpektovať a brať ho ako takú súčasť. Takže presne kvôli tomuto som potreboval, aby mal na hubok, aby som sa chránil aj ja, lebo nerad by som došiel k nejakému úrazu a aby som mohol čo najviac takto práve manipulovať s Largom, hladkať ho, dotýkať sa ho, možno nechať ho hladkať teraz aj iných ľudí, keďže viem, že teraz už ich necvakne, ale ako vidíte ani nemá nejakú snahu, aby cvakal. Takže teraz mu budem sa snažiť ukázať, že dotyky sú niečo príjemné. Máme ešte pol hodinku, kým otvoríme. No a my si pol hodinku tu takto budeme hovieť, masírovať sa, hladkať, škrapkať. No a začne to byť pre neho tak prirodzené, že už mu to nebude nepríjemné, ale bude si to užívať. Taký je plán. Prešlo 5 minút, odkedy som dal Largovi na hubok a zdá sa, že celkom sa mu to aj páči. Už si ľahol, uvoľnil sa, hlavka dole. Teším sa. Tak ako každý deň, vždy sme skúšali teda to krmenie, časté pohyby okolo Larga. No a už ako vidíte, vyzerá zozadu, čo fajne sa mu dáva. A hneď po mojom odchode vlastne už išiel k miske. A aj keď som sa popri ňom motal, už nemal tendenciu prejsť celú predajňu a vyhybať sa mi, ale skrátka len odbehol, pozrel, čo sa deje, videl, že idem si po svojom, tak sa pustil do jedenia. Že vidíte, len odbehne. Na začiatku urobil celé to kolečko a vyhýbal sa, teraz už v podstate ide hneď na to znova jesť. No a keďže zjedol celú misku, tak dostal ešte ďalšiu varku, pretože spokojné brucho
psa takisto vedie k jeho psychickej pohode. Takže takto pred ním som mu to vymiešaval, aby videl aj nejaký ten proces, že ja som ten, ktorý mu chystá jedlo. Takže vidíte, hneď pribehol a išiel žrať. Takže už pomaličky vlastne získaval takú tú dôveru, čo je u tak bojazlivého psa dôležité, ale ako vidíte, nedá sa to spraviť za jeden deň. Toto máme nejaký asi druhý týždeň, kedy už takto v podstate začal žrať aj v prítomnosti človeka. Takže dnes je druhý deň, čo sme dávali na hubok a čo najviac som sa ho snažil dotýkať. No a dneska už to skúšam bez náhubku, keďže nemal ani jeden výpad s náhubkom. Tak ako vidíte, znáša to celkom statočne, hoci ten strach tam stále je, ale je to fajn. Inak zabudol som povedať, Larga som mal na predaní len prvé asi 3-4 dni. A keďže mu bolo u mňa dosť teplo, na predaní samozrejme kúrim a Largo je pes z útulku, je už tam 2 roky a už bolo vonku relatívne chladno, tak po celý čas vlastne bolo vidieť, že je mu dosť teplo. Tak som sa rozhodol vlastne využiť voľný koterec, ktorý sme poblízku mali. A skrz aj toho, aby sa nestalo, že bude u mňa nejaký čas, zvykne si na teplo a potom sa vráti naspäť do chladného koterca. Takže po pár dňoch vlastne sme sa presunuli na noc do koterca. Samozrejme mal tam zateplenú budu, je to všetko kryté, takže zjavne mu tam bolo príjemnejšie a zasa počas dňa sa u mňa na predajni vyhrial. No a takto vyzeralo vlastne vyberanie z koterca, to znamená znova otvorené dvere. Učíme sa to, že neznamenajú, že Largo môže odísť, ale vlastne musí čakať. Takže vždy som si ho pripol vo vnútri a tak sme potom spolu išli na prechádzku. Znova máme tam také menšie dvierka a znova nový priestor, nová príležitosť na to naučiť psa, ako vlastne sa má chovať. Čiže znova otváram dvere, idem prvý a ešte sa zastavíme pri bránke, čiže znova otvorené dvere a znova pri každej jednej príležitosti môžete aj vy svojho psa učiť, že prvý chodí vždy vodca. To je výhoda, ak sa to pes naučí a striktne trváte na tom istom, tak jednoducho ten pes sa potom automaticky zastaví. No a takto vyzerali tiež naše víkendové podvečerné prechádzky. Takže dôležité je, pre mňa bolo brať Larga čo najviac na prechádzky, aby si zvykal na mňa, zvykal si na hluk, ktorý v útulku vlastne nezažije. Hladkania vonku, vo vnútri, skrátka ako náhle sa dalo, tak som mal Larga skúšal šahať. Na prechádzke vidíte, už mám len na klasickom vodítku, nie na výcvikovom a Largo ide veľmi pekne. Takéto hladkania vlastne boli počas dňa neustále. Takže ako vidíte, Largo najprv vždy si sadol a po niekoľkých desiatkách pohľadení už v podstate zistil, že vlastne nemusí si sadať, že aj tak ho za chvíľku budem hladkať a už viac menej ostal takto pokojne ležať. Sice vždy so strachom v očiach, ale aspoň malý pokrok. Takže vidíte neustále hladkania a dokonca už neskôr po niekoľkých desiatkách minútach, kedy som ho za každým hladkal, tak vlastne ostal už aj takto ležať a viac menej bez nejakého stresu, nejakej paniky. Ešte vždy v strehu, ale je to už podstatne lepšie. A toto bol prvý moment, kedy Largo vstal zo svojho peliešku a išiel vyslovene si ovoňať zákazníka, ktorý bol u mňa. Takže ako náhle som sa ho však dotkol, tak samozrejme zaliezol naspäť, ale už to bol pokrok, že sám išiel za človekom, to bolo super. No a ako väčšina psov dostával aj takéto dobrodky. No a toto bol okamih, kedy v podstate
takto úplne v kľude, lebo predtým málo kedy počas dňa zavrel oko, vždy otvorili sa dvere a takto, tak vždy reagoval. A toto už boli momenty, kedy bol v kľude. No a rozhodol som sa ku koncu, kedy som Larga mal, že ho aj vyskúšam, ako bude reagovať na bicykli. A keďže reagoval super, tak vlastne potom, ako som ho musel vrátiť, kvôli tomu, že som išiel na pár dní preč, tak som sa rozhodol, že tak ako ku mne prišiel, tak ho aj vrátim späť. Takže pôjdeme sa prejsť. No a teraz sme to vzali tak, že sa prebehneme poriadne na bicykli. Takže znova vidíte, ideme za plnej prevádzky v podstate našej humenskej. Takže cez cesty, popri iných psoch, Largo v podstate vôbec na toho psa nereagoval. Takže išiel veľmi pekne. No a toto bol jeden tiež skvelý moment, keďže Largo pohybom tiež vydá nejakú tú energiu, tak tým, že sa fajne prebehol, tak som bol celkom rád, pretože do Koterca sa vrátil aspoň čiastočne vybehaný. Takže vidíte, počasie bolo ideálne. No a Largo možno prvýkrát v živote takto vlastne klusom bežal, keďže väčšinou aj keď ide na prechádzku, tak vždy je to len tempo človeka. Takže teraz si dal také poriadne psie zahrievacie tempo. Takže vidíte, pes v pohybe, to je to najkrajšie, čo môže byť. No a tu už sme pred útulkom, ešte posledné pohľadenia, vždy skúšam, hej, ako bude reagovať. V minulom videu na tomto mieste sme zvádzali dosť veľký boj, kedy sa držal teda silou, mocou stranou, na boku teda. No a teraz vidíte, už je to celkom iný pes. No a tu už v podstate klopkáme k Largovi, bohužiaľ nazvem to, že domov, keďže Largo je už tu 2 roky. No a čo ma celkom prekvapilo, bolo to, že zamestnanec, ktorý teraz vidie, tak úplne bez strachu, respektíve no skrátka hneď ho išiel pohľadkať. Takže je vidieť, že Largo, ak si na niekoho zvykne, tak už mu síce sa bojí, ale už mu aspoň ako tak dôveruje. Takže tu už je Largo u seba v Koterci. No a takto končí jeho príbeh u mňa. No a na záver by som k Largovi chcel povedať len to, že za ten čas, čo bol u mňa, tak síce neurobil pokroky typu, že je to nejaký veľký maznák, mojkač a zrazu miluje ľudí, ale u tak bojazlivých psov je to vždy nie na 20 dní, koľko som Larga mal, ale je to na mesiace, niekedy aj na roky. Mnohí možno by ste chceli dať Largovi šancu, ale neviete, či je vhodný pre vás. Tak by som len zhrnul, pre koho je Largo asi vhodný. Určite by mu bolo fajn pri ľuďoch alebo človeku, ktorý v podstate nemusel by hneď od začiatku mať nejakého maznáka doma. To znamená, že ako ste videli prvé dni, aby skrátka ho rešpektoval, aký je. To znamená, dal mu u vás doma nejaký ten priestor. V byte neviem, ale v dome kľudne nejak mať ho pusteného na dvore, nech si okolo vás chodí, nech skrátka vníma, že tam chodíte, robíte niečo, vyslovene nejdete za ním, nevšímate si ho. Takže aby si vás najprv oťukal. Ako ste videli, žiaden problém, čo sa týka detí, žiaden problém s psami za celý čas, ani jeden výpad, aby nejaká známka agresivity alebo útočenia zo strachu. Úplne k nejakým malým deťom ho neodporúčam. Ak máte deti, ktoré sú rozumné, viete im povedať, aby teda si Larga na začiatku nevšímali, tak bol by vhodný aj do takejto rodiny, avšak samozrejme vždy pod dohľadom. Toto tvrdím skrz aj toho, že Timmy, teda pes, ktorého mám ja, tak pôvodne som ho chodil venčiť, pretože nikto sa k nemu nevedel dostať do Koterca, na všetkých ceril zuby a dnes ho máme doma 3. rok, respektíve druhý, čo sme si ho nechali. A tým je úplný maznak k deťom, k rodine, k ľuďom, ktorých pozná, tak skrátka je to úplne v pohode pes. U Larga nevieme presne, čo si zažil. Dobrá správa však je, teda, že ani raz nezaútočil, ani zo strachu, aj keď som v podstate na ňo tlačil a bol zahnaný do kúta, tak ani vtedy.
takže nemyslím si, že by mal zrazu hrísť. Takže určite má šancu nájsť si domov, ale zasa, ak by ste sa rozhodli, tak jednoducho videli ste, aký Largo je a musíte rešpektovať to, že sa bojí a jednoducho potrebuje nejaký ten čas, kým si ako tak získa vašu dôveru. Pretože získať si dôveru u tak bojazlivého psa je veľmi ťažké a zasa stratiť ju bude veľmi jednoduché. Rodiny s väčšími deťmi, rozumnými deťmi, samotári, aktívni ľudia, ktorí by Larga brali so sebou na prechádzky, alebo kľudne už nejakí starší ľudia, ktorí chcú mať nejaký ten svoj pokoj a zároveň dopriali by pokoj aj Largovi, ale mal by zasa pocit, že niekam patrí, naučil by sa na nejaký ten režim a snáď by to bolo všetko v poriadku. Ďakujem, že ste video dopozerali do konca. Toto bol príbeh Larga, aspoň jeho malá časť, ktorú som takto zdokumentoval. No a my sa uvidíme pri ďalšom videu.